Hello everyone, I'm Damian Rio, and I want to just a quick update video. This past week has been pretty hectic. I wanted to talk about it in Slovakian. I will try and do subtitles so you can understand in English, but in Slovakian it will be easier to explain because the doctors were explaining it to me in Slovakian, so that's why it will be easier to explain. So yeah, I will be switching to Slovakian. Takže ahojte, volám sa Damian Rio. Všetko to začalo asi pred 2 týždňami. Som proste v robote, pracujem a zrazu len cítim, že ľavá noha ma páli. Že vyslovene, ako by sa mi trhali svaly. A ja len, že však to je len svalovka, však sa stáva. Tak len ďalej pracujem v miernej bolesti, dám si potom flektor, že trošku to zmierni tú bolesť. A ja, že však to prejde do pár dní. Ďalší deň stále bolesť. Ale potom už na tretí deň to trošku prešlo, akože cítil som, že ťahá ma sval v nohe, ako je stehno a vzadu za kolenom, tak ako keby sval od stehna dole po lítko. Som cítil, že sa mi to ide roztrhnúť. Ale ja, že však ono to prejde, všetko to prejde. Tak ďalej pracujem, cez víkend som skúšal rozličné metódy, že vyložím si nohu, nepomohlo, pri mne to ešte asi aj zhoršilo, lebo predajky dôvod, každý, keď ťa bolí noha, hovorí, že však si ju vylož, že bude ťa menej bolieť, keď si ju vyložíš. Mňa viac to bolelo, lebo mne vďaka tomu odišla ešte posledná krv, čo som mal v nohe a tak mi strpli nohy, že som nevedel potom chodiť na ďalší deň. Tak skúšal som, že masírovať si nohu. Nepomohlo. Skúšal som rozličné mastičky. Nepomohlo. Tak potom dojde pondelok, ja idem do práce a pracujem. Stále cítim ťahanie toho svalu, ale som sa tváril, že proste to prejde. V stredu už som zrazu začal cítiť praskanie. Ako je koleno, tak predstavte si koleno. Na spodnej časti kolena som len cítil, že to niečo tam proste praská. Tak to už ma mierne znervoznilo, lebo to koleno mám po vážnej operácii, kde to jablčko sa roztrieštilo 3-krát, lebo som si ho 3-krát zlomil po sebe. A ono, aby to držalo dokopy, musím tam mať klince. A to ma začalo znervozňovať, že čo ak sa mi uvoľnil kliniec. Sice neviem, ako by sa uvoľnil, ale čo ak sa uvoľnil proste klinec v tom kolene a budem musieť mať operáciu, aby mi ho zašrobovali znova. Tak to ma už mierne začalo stresovať, že sakra, čo sa deje. Ale ďalej som pracoval, som sa tváril, že až však ono to prejde. V piatok som tak došiel do práci, že rovno pri vchode som si nasypal flektor do úst a prehltol. Ale bol som v tom, že dobre, je piatok, zajtra bude víkend, bude to fajn. Proste oddychnem si cez víkend, bude to fajn. Manažer zrazu oznámil, že bude nadčas, že musím dojsť aj v sobotu. Tak ja dojdem k nemu, že počuj, že pak ma boli koleno, praská mi tam niečo, svaly mám akoby natiahnuté, že nechcem dojsť do práce, že potrebujem ten oddych. Manažer mi začal rozprávať, že nemám na výber, musím ísť proste do práce, že či chcem, či nechcem, proste nás málo a musím dojsť do tej práce. Ja ho len prosím, že bolí ma to koleno, ja sa nesnažím vyvliec z toho nadčasu, mňa len proste bolí to koleno. Jemu to bolo u ríti, povedal proste, že nie, musíš dojsť do práce a bodka. Tak som aspoň povedal, že prosím, keď už musím ísť do tej práce, aspoň ma nechaj upratovať, že síce to stále budem mať ten pohyb a stále ma to bude bolieť, ale aspoň tí, čo upratujú, majú dovolené ísť trošku viac na záchod. Takže aspoň každú hodinu pôjdem na záchod, si sadnúť a vyrevať sa. Dobre, súhlasil s tým. Pracujem, stále v bolestiach a potom po obednej prestávke
len zrazu cítim nával horúčavy, ako keby mi praskla žila. A začal som odtedy veľmi vážne krývať. Až tak, že som vyslovene skoro vôbec nevedel pracovať, lebo som tak krýval. Ale tak ja, že dobre, toto už dajak dám. Druhý flektor za deň, ide sa na to, prežijem to. Asi hodinu pred koncom smeny ma zavolal manažér. Dojdem za ním a za manažérom z jednej strany riaditeľ, z druhej strany šifťák. Obaja len takto kúkajú na ňo. Tak ja len tak docupitám, že áno, že čo je za problém? Manažér potený, vynervovaný, že no vieš čo, nemusíš dojsť zajtra do práce. Kám na ňo, že čo ty myslíš, že však proste si mi celý deň tvrdil, že musím dojsť do tej práce. Nie, nemusíš dojsť do práce, kľuď, zostaň doma, vylieť si to kolienko, dobre? Fajn. Tak som začal rozmýšľať, že čo sa stalo. Že či proste takto povedal manažerovi, že nevymýšľam a že fakt ma bolí to koleno. Tak sa pýtam ostatných zamestnancov, že či proste niečo nepovedali môjmu manažerovi. Každý, že nie, nič proste nehovorili, nie. Potom jeden týpec len hovorí, že no ja som pracoval za tebou a ty si to nevšimol, ale ty si akože veľmi očividne krýval. A išiel riaditeľ robiť prechádzky okolo budovy a zastal, kúkal sa na teba. Kúkal sa na teba asi 5 minút, ako krývaš a pomaly pracuješ. Potom išiel smerom k manažérovi. Takže podľa všetkého riaditeľ videl, ako krývam. A došiel za manažérom, že prečo ten kripel je u nás v práci. A manažér si asi tedy vstúpil do svedomia, že aha, asi fakt nežartoval, že ho noha ho bolí. Dobre, prešiel víkend, stále ma to bolelo. Tak pondelok ráno, ja že idem k obvodnej lekárke, že proste, čo sa tam deje s tým, že už som bol fakt nervózny, že praská mi neustále to koleno, že dačo proste tam bude zlé. Dojdem k obvodnej okolo 8-9 ráno. Zobrala ma až o 12. A keď videla, že čo je s mojim kolenom, aké operácie som už mal, je taká, že choď k ortopédovi a asi ťa dáme na PN-ku. Ja len úplne spotený, že dorite, ja fakt nechcem ísť na PN-ku, že to mi strhnú prémie a to je viac ako 100 eur, to proste nedostanem a ako nemám moc veľa peňazí, takže tých 100 eur je pre mňa dosť dôležitých, tak som len dúfal, že proste to nič nebude. Idem k ortopédovi, ale tak tam som už došiel o 12, takže poslal ma do ríti, že žiadne také. Tak idem do práce, znova v bolestiach. Pýtal som sa manažéra, že či môžem už dneska upratovať, že bol som síce u obvodnej, ale tým, že ešte nemám diagnózu, tak proste musím pracovať. Nevedia ešte, že čo je s mojim kolenom. Útorok som musel ísť k inej doktorke, to som už mal termín pár mesiacov, tak som k nej išiel. A potom v stredu ráno idem k ortopédovi. Budíček o 5 ráno, lebo ortopéd, on má čísla o 6 ráno, dá 15 čísiel a ľudia tam stoja v rade, aby schmatli jedno z tých 15 čísiel. On zoberie tých 15. Tak som tam došiel okolo 5:50. Tam už plná čakáreň ľudí, tak ja že doríti, toto je zlé. Ja môžem len dnes ísť k ortopédovi, inak musím proste do práce. Okolo 6:10, 6:20 vyšla von sestrička s číslami a ja som sa snažil tlačiť dopredu. Samozrejme, ja som bol jediný mladý, všetci iní boli tam dôchodcovia na 50 rokov a oni sa nehrajú, čo sa týka doktorov. Tam ma reálne, že sácali lakťami z cesty, že aby oni
boli skôr a ja proste s lakťom nesotím dôchodcu. So slzami v očiach, že prosím, ja potrebujem toto číslo. Vy ste na dôchodku, vy tu môžete dojsť zajtra, pozajtra. Jasne, nemôžem dojsť pozajtra, ja musím ísť do práce. Tak som sa predieral cez tú hordu dôchodcov a schmatol 13. Ja, že dobre, to už počkám, že to bude zo pár hodín, čo tam bude musieť sedieť, ale tak nevadí, ja to už vyčkám. A ja som sa nemohol postaviť, lebo reálne čakareň plná ľudí. Ako náhle sa postavíš, takto ti zoberie miesto a už si nesadneš. A ja som potreboval sedieť, takže okolo 11:20 ma zobrali dnu. Dovtedy som tam sedel bez jedla, bez vody, bez záchoda. Potom ma konečne zobral doktor dnu. A len mu poviem, že čo je vo veci, on že dobre, treba ísť na rentgen. Vyštvrám sa na druhé poschodie, na rentgen, urobia mi rentgen a je taký, že dobre, musíte mať popis a ten popis vám dáme až zajtra. Ja že aha, takže dneska ešte nedostanem tú diagnózu, že nie, že musíte počkať do zajtra. Vysral som sa na to, dal som si dovolenku. Na ďalší deň ráno znova vstanem, znova to isté, zobrať si číslo a čakať. Zoberiem desinku, jedna známa mi len píše, že počuj, ale ten popis nezostal na rentgene, že či ho dali vôbec tvojmu doktorovi. Tak až aha, sakra, tak som sa postavil, tekám hore na druhé poschodie, tam, kde je rentgen. Vyšla von sestrička a ja, že prosím vás, že poslali ste ten popis doktorovi, alebo ho vy tu máte. Sestrička mi len hovorí, že nie, my sme ho poslali vášmu doktorovi, že 100% sme ho poslali. Dobre, dojdem dole a čakám do tej 11. Potom ma zoberú, idem dovnútra a doktor len taký, že kde máte popis? Kam na neženo mne hovorili, že vám ho poslali. Nie, neposlali, choďte hore preňho. Tak sa vyštverám znova hore pre ten popis. Oni mi ho dajú. Idem znova dole. Dám ho doktorovi. A on len kúká na mňa, že počujte. Podľa spisov vy ste tu boli pred 10 rokmi. Chrbticou. A ja len rozmýšľam, že to riti. Toto bol ten doktor, ku komu som išiel so svojou skoliózou pred 10 rokmi. Tak on, že hýbajte, znova na rentgen, ale tentokrát chrbtice. Znova idem hore. Tá sestrička už na rentgene len kúka na mňa, že znova ste tu. Áno, idem na rentgen, chrbtice. Tak, urobím mi rentgen, chrbtice. Dojdem dole. Čakám asi 20 minút. Otvoria sa dvere, doktor ešte od dverí na mňa kričí poďte sem. Dojdem k nemu, že áno, kúknite sa na tú obrazovku. Idem sa na obrazovku a tam rentgen moje chrbtice, pozerám na to, že náhodou není to také zlé, ako si to pamätám. Doktor kúka na mne, že drbe vám, však pozrite na tú chrbticu, máte to 2x do S-ka. Toto je chrbtica postihnutého človeka na vozíku. Kúkam na ne, že no ja si pamätám, že to vykrivenie bolo ešte väčšie pred tými 10 rokmi, takže toto si myslím, že není také zlé. Doktor sa len kúka na mne, že či mi trbe. Keby stojím tak, ako mám, keby som reálne bol, že takto dokrýva. Ale tým, že celé roky sa učím, ako držať telo, aj keď je vykrivené, tak nevyzerám až tak krivo. No na kamere je trošku vidno, že toto plece mám nižšie. To vidíte, je to nižšie. A to sa nedá zmeniť, lebo tam mám trošku prehnutie ešte aj dole chrbticou, takže moje plece je nižšie na tejto strane. Ale zvyčajne, keď stojím, není to až tak vidno. Len keď sa uvoľním, tak vidno, že celé telo mi ide do kriva. S kolenom sa zistilo, že mám vlastne artrózu druhého štádia, čo ešte nie je najhoršie, ale na to, že mám 24 rokov, je to veľmi zlé.
artróza je vlastne, ako sú jablčka, tak chrupavka je medzi tými dvomi jablčkami. Ale tá chrupavka postupom času mizne a tvrdne. A tým tie kosti, čo majú byť nie pri sebe, ale chrupavka má byť medzi nimi, oni postupne začnú tlačiť. Doktor bol zhrozený, tak ich nemá dal na rehabilitácie, že dobre, musím chodiť na rehabilitácie a ide mi urobiť korzet na chrbát, ktorý budem musieť nosiť každý deň. Ako pred tými 10 rokmi ja som dostal korzet, ale to mi dali detský korzet. Ja som im vysvetľoval, že počujte, ja síce mám nejak 13-14 rokov, ale moje telo je veľkosti dospelej osoby. Nemôžete mi dať strih dieťaťa. Dali mi strih dieťaťa a samozrejme bolo to moc malé na mňa, takže mi to spôsobovalo veľké bolesti. Detské korzety väčšinou sú také, že približne kde končia rebra vpredu a ide to zadu pod lopatky. Takže ono sa mi to zadieralo do pokožky a robilo by to modriny a ešte k tomu tým, že tie kostice, oni sa tak zadierali, postupne vyšli z tej látky a pichali ma do kože a spôsobovali mi krvácanie. Takže som sa vysral na korzet, že ako nebudem ho nosiť, lebo bolí ma to, spôsobuje mi to väčšie problémy, ako mi pomáha. Plus hlavne to, že mi povedali, že no vy máte skoliózu už v takom štádiu, že už sa nikdy nenapraví. Som bol taký, že na čo sa vôbec snažím. Tentokrát, že dostanem nie korzetový typ, ale celotelový typ, že bude to okolo pliec, celého hrudníka a chrbta a že to musím nosiť každý deň. A taktiež aj vložky do topánok a ešte potrebujem bandáž, spevňovač na koleno. Tak dojdem k obvodnej, že budem potrebovať PN-ku. Ja som očakával, že tie rehabilitácie budú mesiac, lebo som veľmi dlho nebol na rehabilitáciách. Už som nebol 6 rokov na rehabilitáciách. Nejak tak. A ona taká, že tie rehabilitácie na koleno sú najmenej 2 mesiace. Najmenej budem musieť byť na PN-ke 2 mesiace. Som došiel, že rovno vybavím aj rehabilitácie, aj to meranie, lebo najprv musia odmerať hrudník a chrbticu a nohy, až potom začnú vyrábať tie pomôcky. A na rehabilitácii sa musí dopredu objednať a ono to trvá určitý čas, dokým vás zoberú. Dojdem na rehabilitácie, tam mi len sestrička podala papierik z info, že mám poslať SMS-ku, aby som sa prihlásil. Som išiel domov a doktorka mi ešte oznámila, že prvý týždeň PN-ky nemáte vychádzky. Že dneska musíte nakúpiť všetko na týždeň a týždeň proste nemôžete už výjsť von. Som rýchlo išiel na nákupy, nakúpil čo najviac jedla. Ako úprimne teraz, keď sa kúkam na chladničku, tak jediné, čo tam mám, je zelenina, ovocie a 2 balenia kuracích prst, takže tak potom dojdem na miesto, kde sa vyrábajú tie pomôcky a robí sa meranie. A tam len kúkam, že dobre, v piatok je to otvorené od 8. Dobre, dojdem tam zajtra. A potom tam bol ešte aj cenník vystavený. A kúkam na ten cenník, že aha, ja potrebujem špecializované vložky do topánok, že kúkam. Špecializované vložky do topánok, pozriem sa na cenu 84 eur. Držal som ten lístok v ruke, že keby ho roztrhnem, bude sa ma pýtať doktor neskôr, že kde sú tie vložky. Ale keby na tých pomôckach nevedia, že mám mať vložky, teoreticky by som ich nemusel zaplatiť. Ale nakoniec som bol taký, že vieš čo, ja budem úprimný s tou doktorkou, dojdem tam na meranie a poviem jej do očí, že prepáčte, ale ja si to neviem dovoliť, môžete mi dať tie vložky do topánok na splátky? Tak ako došiel som tam na ďalší deň, podal jej výmenné lístočky, ona vypísala tlačivo, potom mi dala podpísať, ja som všetko podpísal, urobil som meranie a meranie sa vlastne robí tak, že
ty si sadneš na stoličku, ktorá je na vyvýšenej platforme. Dáš nohy do výšky, pod tebou dá doktorka takú plastovú tray a na nej je papier a pod ním je tuš. A ako si dáš na to nohy a postaví sa, celá váha na tvojich nohách sa vytlačí z toho tušu na ten papier a vďaka tomu sa zistí, že kde dávaš váhu podľa toho, že koľko veľa tušu je na ktorej časti nohy. Zistilo sa, že ja dávam skoro celú váhu na päty, takže vďaka tomu musím mať vložky, ktoré budú mäkšie na pätách a pevnejšie ako sú prsty. Ja som jej povedal, že mám dosť veľké nohy, že mám problémy hľadať topánky, tak mi vypočítala, že ešte aké číslo topánok by som podľa nej mal mať, čo je akože veľmi zlaté, že ja by som mal mať 40-ky, ale reálne väčšinou sa robia 40-ky také malé a úzke, že sa mi nezmestí do nich noha, takže väčšina mojich topánok sú 42, aby sa mi tam zmestila noha. Potom som jej začal rozprávať, že naposledy som si dal vyrobiť vložky pred dosť veľa rokmi dozadu a vtedy boli strašne hrubé. Že či teraz sa robí iná metóda výroby týchto vložiek, že nech nie sú také hrubé. Lebo predtým ja som ich originálne prestal používať kvôli tomu, že reálne ja som si nevedel kúpiť topánky. Lebo ja čo som predtým nosil 41, keď som mal nejak 15. Vtedy kvôli tým vložkám som musel nosiť 44. Moja noha, jedna z nich je kratšia vďaka operácii, lebo tým, ako museli mi jablčko vyslovene prizvárať k sebe použitím tých klincov, tak sa mi zmenšilo o centimeter. Jedna vložka na pravej nohe má 2 cm a druhá má 3 cm. A ono sa to nezdá ako veľa, 3 cm, ale čo sa týka topánok, 3 cm sú okolo dve veľkosti navyše, takže som musel väčšinou nosiť 43, 44. Na Slovensku jediné, čo predávajú, že 44 sú buď mužské, veľmi škaredé tenisky, alebo lakovky. Takže ja som v detstve nosil exkluzívne skoro len lakovky. Je to veľmi ťažké na udržanie, plus veľmi ľahko sa mi ničia, takže ja som reálne každé 4-5 mesiacov musel kupovať nové lakovky a oni nie sú najlacnejšie. Moja matka, ona po asi 3 rokoch sa rozrevala, bola taká, že ja už toto nezvládam ti kupovať drahé topánky každých pár mesiacov, len kvôli tomu, že máš také debilné vložky. Takže sme sa nakoniec dali s tými vložkami, že vieš čo, môžeme sa na to vysrať, že proste nemáme peniaze na to, aby sme kupovali topánky pre tie vložky. Ja len toto hovorím doktorke, že či už sa robia menšie vložky do topánok, lebo ja čo som predtým mával, tie vložky do topánok boli veľmi hrubé. Kúkla sa na mňa, keby som bol najsprostejší človek na svete a začala na mňa zjapať. Čo si vy myslíte, že však my robíme také tenké, my sme vždy robili tenké, neviem odkiaľ máte, že my robíme hrubé, my vždy robíme tenké, tvarované, však čo to má centimeter na najvýš. No neviem odkiaľ ste to zobrali, že najväčšie čo robíme sú také s kovovými podrážkami, ale aj to má nejak na najvýš 2 cm, aj to hovorím blbosť, aj to je moc veľa, my robíme vždy tenké, neviem, 100% ste tu neboli a len si vymýšľate. Zjapala na mňa pár minút a potom, keď skončila, len takým tichým hláskom, že ale pani doktorka, ja som reálne, že mal hrubé. Jedno malo 2 cm hrúbku a druhé 3 cm. Zastala, pýtala sa na mňa, že prečo ste mali rozličné veľkosti vložiek? Kám na ňu, že no lebo jednu nohu mám o centimetr kratšiu. Však není to tam napísané v žiadanke od doktora? Kúka na mňa, že no nie. Aha,
Tak len chvíľku sme boli ticho, že nám došlo, že prečo sme obaja kúkali na toho druhého ako na debila, že čo na tom není pochopiteľné. Tak tam zjapala, neviem ako dlho. A potom bola taká, že dobre, že ospravedlňujem sa, že áno, budú tie vložky veľmi hrubé a budete mať problém si kúpiť topánky, že výborne. Tie vložky budú urobené za asi mesiac a ako popruhy, bandáž na chrbticu bude za 3 týždne vyrobená. Nakoniec, že poisťovne mi preplatí skoro všetko, takže za tie 84 eurové vložky som platil len 9 eur, za čo som tak vďačný. A rehabilitácie mám až od 29. Takže ešte zo pár dní, dneska je len 18. Takže za viac ako 10 dní budem až začínať rehabilitácie. Ja mám mať narodeniny za 3 dní. A ja som proste plánoval veľa vecí na tie narodeniny. Ja som plánoval, že nové tetovanie. To som musel prehodiť. A ešte som aj mal stretnúť zo pár kamarátov, čo som tiež musel zrušiť, keďže do 23. nemám vychádzky, takže nemôžem ani výjsť von. Takže možno pozvem kamarátov k sebe, ale je to také, že no nemôžem ani ničím poriadne urobiť, lebo tak čo im ponúknem? No tak toto máte moje zásoby jablk. Dajte si jablko. Možno banán, ale šetrne, lebo tých banánov mám menej, takže koľko banánu. Prvý deň som vlastne len prereval, čo som mal PN-ku. Proste človek sa fakt, že teší, že že plánujem toto, hento, už dlhé mesiace proste na niečo čakám. A musel som to všetko zrušiť, takže necítim sa momentálne najlepšie, ale som už taký, že dobre. Keď už takto dlho budem musieť byť doma zavretý a nemôcť ísť von, aspoň niečo urobím. Takže plánujem natočiť čo najviac videí, čo sa dá a tie budem postupne editovať. Plánujem čo najviac, čo sa dá kresliť, čo najviac, čo sa dá vyrobiť nejaké veci, lebo ešte stále som nedošiel šaty. Proste tuto ich mám momentálne na zemi. Ich reálne, že mám na zemi, aby som vždy na ne videl. A proste, oni to majú byť, že také jednoduché Lolita šaty, ale ako je vidno, je to len v začiatku. Ešte som toto nenašiel, takže vidíte tie špendlíky. A je to látka, táto biela, čo sa veľmi, veľmi pára. To som zistil. On sa extrémne pára. Myslím si, že tuto kde sa to začalo párať, hej, tuto. Proste už sa to začalo, neviem, či to vôbec vidno na kamere, sa to začalo párať. Tak som skúšal rozličné metódy, že ako to urobiť tak, že sa to nikdy nebude párať. Takže reálne jediná metóda, ktorú som našiel, ktorú som mal doma, bolo to prilepiť. Takže je to tuto prilepené a je to tvrdé ako briketa. Proste reálne, že keby to obúchate niekomu o hlavu, omráčite ich. Ešte k tomu musím došiť v rukávy. A ešte tuto to má, bože, hej, tuto máme ešte aj čipku. Takáto veľmi pekná. Čipku. Jak to vôbec? Myslím si, že je to čipka. A to okolo celého pása dám a ešte na konci sukne chcem niečo tam dať. Asi ďalšiu látku by som predĺžil a zväčšil tú sukňu. Takže uvidím. Lebo ja som plánoval, že na moje národky v tom pôjdem von. Lebo aj čo mám proste svojho obľúbenca Ren z Idolmaster Side M, tak jemu som taktiež vyrobil šaty, že aby sa hodil ku mne. A chcel som mať proste narodeninový photoshoot s svojím obľúbencom. Verím, že sa k tomu dostanem a ušijem tie šaty a potom možno 2-3 mesiace pôjdem na narodeninové fotenie. Takže ďakujem za kúknutie videa a dúfam, že to budem vedieť preložiť poriadne, lebo daktoré veci fakt neviem, ako by som preložil, takže snáď
Google Translate mi pomôže. Dobre, ďakujem. Ahoj.